Chceme vám na dnešnej tlačovej konferencii predstaviť a upozorniť vás na dva zákony, ktoré predkladáme na tejto schôdzi. Sú to dva zákony, ktoré významným spôsobom môžu napomôcť odstránení problémov, ktoré denne trápia ľudí po celom Slovensku. Ten jeden z tých zákonov je novela zákona o priestupkoch, ktorým zavádzame zrušenie faktickej priestupkovej imunity, ktorá dnes reálne existuje. Ľudia, ktorí poberajú sociálne dávky, sú vlastne držiteľmi faktickej priestupkovej imunity, nakoľko, keďže sú nemajetní, nie je možné od nich vymáhať pokutu za priestupok, nie je možné od nich vymáhať škody spôsobené ich konaním a tým pádom sú vlastne beztrestní a tá drobná, ale o to nepríjemnejšia a každodenná kriminalita sa nám šíri všade po Slovensku, najmä v tých oblastiach, kde žijú veľké skupiny ľudí poberajúcich sociálne dávky. Zavádzame nový inštitút, že takýto priestupok a škodu, ktorú daný páchateľ spôsobí, je možné odpracovať. Odpracovať formou malých obecných služieb, malých obecných prác, pričom je tam trojstupňová lehota na vykonanie tohto trestu, ktorý je uložený. A pokiaľ by ani na tretí krát páchateľ nesplnil svoju povinnosť, ktorá aj z hľadiska výšky po každom raze rastie, tak spácha trestný čin, za ktorý samozrejme je už posudzovaný v zmysle trestného zákona. Zároveň riešime veľký problém, ktorý opäť rapidne na Slovensku rastie, a to je priestupková činnosť maloletých. Dnes maloletý nejakým spôsobom nie je postihnutelný za priestupky a preto zavádzame touto novelou zákona prenesenie zodpovednosti za priestupky maloletých na ich rodičov. Aby ich rodičia samozrejme potom jednak boli potrestaní napríklad týmito verejnými prácami za priestupky svojich detí a aby si v rámci rodiny zabezpečili, aby sa takéto veci už na budúce stávať nemohli. Bola by to napríklad veľká pomoc pre učiteľov v školách, kde učiteľ mnohokrát je bezradný, pokiaľ má jedného alebo viacerých žiakov, ktorí sú absolútne nezvládnutelní, pretože títo žiaci de facto páchajú priestupky. Málo kto o tom vie, ale sú to všetko činy, ktoré sa charakterizujú ako priestupky. Aby ste si uvedomili, ale aby sme všetci videli, že to nie je nejaká iluzórna záležitosť, necelé 2 roky sa monitoruje počet priestupkov spáchaných maloletými. Len k októbru minulého roku to bolo viac než 1100 priestupkov, ktoré na území Slovenska spáchali maloletí, najmä v Prešovskom a Košickom kraji. Že je tá koncentrácia práve v týchto krajoch je tiež logické, pretože tam vieme, že žijú veľké skupiny marginalizovaných spoločenstiev, kde sa koncentrujú práve takéto problémy, či už v rámci spolunažívania alebo majetkovej priestupkovej činnosti. Druhým zákonom je novela exekučného poriadku, kde aby sme predišli tomu, že opäť tí, ktorí sú poberatelia sociálnych dávok, sa vyhýbajú bez problémov plateniu svojich záväzkov, napríklad za komunálny odpad, za elektrinu, za vodné, za stočné, navrhujeme zaviesť čiastočnú možnosť exekuovať časť sociálnej dávky. V našom návrhu je 1/3, o tom sa samozrejme dá diskutovať. Čím len ideme po tej ceste, po ktorej už ide Česká republika, kde takúto vec zaviedli. A druhou časťou tohto návrhu zasa obmedzujeme príliš neadekvátne silné postavenie exekútorov. Dnes exekútor mnohokrát vymáha aj malú dlžnú čiastku takým spôsobom, že odmena, ktorú dostane za túto svoju činnosť od dlžníka, mnohonásobne prevyšuje samotnú dlžnú čiastku, čo považujeme za nespravodlivé, neadekvátne, zbytočne tvrdé. Takže touto novelou zavádzame stav, že odmena exekútora bude maximálne vo výške dlžnej čiastky, ktorú vymáha, aby sme opäť nastolili nejakú rovnovážnu pozíciu. Toľko k samotnému obsahu zákona. Poprosím kolegu.
Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni, ako ste počuli, SDK ODS okrem iného prichádza na túto schôdzu Národnej rady s dvoma konkrétnymi návrhmi zákonov, ktoré riešia problémy marginalizovaných skupín. Musím povedať, že sme s veľkým očakávaním pozerali na zaujímavé spojenectvo, ktoré vzniklo medzi stranou Smer a stranou OĽaNO ešte v októbri minulého roku. Takzvaná rómska reforma, ako ju volá pán splnomocnenec Polák, mala byť v novembri predstavená. Boli sme veľmi zvedaví, s akými konkrétnymi riešeniami, novelizáciami zákonov príde táto takzvaná rómska reforma. No je február a ako sme počuli v priebehu tohto týždňa, tak skoro na svete zrejme nebude. Dokonca není ani známy termín, kedy by táto takzvaná rómska reforma z dielne koalície Smer OĽaNO mala byť hotová. Preto SDK ODS bude naďalej pokračovať vo svojej trpezlivej práci, predkladať konkrétne riešenia, konkrétne návrhy zákonov, ktoré chcú riešiť problémy marginalizovaných skupín. Vychádzame z našich programových východísk SDK ODS, tejto modrej knižky, ktorá bola schválená na Ústrednej rade 17. novembra minulého roku. V tejto knižke riešime aj problémy týkajúce sa efektívneho systému sociálnych dávok, adresného systému sociálnych dávok, a hovoríme o tom, že systém má byť nastavený tak, aby zákony platili pre všetkých rovnako, aby sa pracovať oplatilo viac ako poberať sociálne dávky a aby sme mali možnosť vytvárať pracovné príležitosti aj pre nízkokvalifikované skupiny. O tom budú a o tom sú aj tieto konkrétne návrhy zákonov na tejto schôdzi Národnej rady. Rád by som poznamenal, že nepíšeme a nepredkladáme zákony pre Rómov ani proti Rómom, ani pre Slovákov či proti Slovákom. My predkladáme návrhy zákonov pre občanov Slovenskej republiky. Chceme riešiť problémy marginalizovaných skupín, ale zároveň chceme riešiť aj problémy majoritného obyvateľstva, ktoré žije v bezprostrednej blízkosti týchto marginalizovaných skupín. Chceme pomôcť marginalizovaným skupinám dostať sa z pasce chudoby, ale zároveň chceme ochrániť aj slušných ľudí zvýšenou vymožiteľnosťou práva. O tom sú a o tom budú naše konkrétne návrhy zákonov, ktoré budú vychádzať, ako som už spomínal, z programových východísk SDK ODS. Ďakujem pekne.